Ak vo svojom podniku príjmate platby aj v iných menách, napríklad v českej korune alebo dolároch, môžete si to jednoducho nastaviť v sekcii platby v cudzej mene. Stačí pridať menu, ktorú chcete používať a zadať vlastný výmenný kurz. Kurz si volíte sami, systém ho nesťahuje z internetu, takže si ho môžete nastaviť podľa svojich potrieb. Keď máte kurz uložený, v pokladni potom pri platbe jednoducho zmeníte menu. Kliknete na eura a vyberiete napríklad české koruny. Pokladňa automaticky prepočíta sumu podľa zadaného kurzu. Keď zákazník platí v hotovosti, pokladňa sa vás opýta, koľko presne príjmate, napríklad 500 korún. Systém okamžite spočíta, koľko máte vrátiť v domácej mene, takže sa nemusíte trápiť s prepočtami. Potvrdíte platbu a všetko je vybavené. Rýchlo, presne a bez kalkulačky.